Pápež Lev Kartov povedal: americký ľud si musí zachovať štedrý postoj voči imigrantom. Pri príležitosti 250 výročia založenia Spojených štátov, jeho krajiny pôvodu, musíte zmeniť spôsob, akým žijete a to, čo robíte. Pápež Lev Kartov povedal: imigranti prispeli k rozvoju Spojených štátov a že prijímanie imigrantov nie je len aktom lásky, ale uznaním dôstojnosti, ktorá je vlastná každej ľudskej bytosti. Musíte zmeniť spôsob, akým žijete a to, čo robíte. Ak vás niekto udrie po líci, nech udrie aj po druhom líci. Ak vám niekto vezme kabát, nech vám vezme aj košelu. Pápež Lev Kartov navštívil taliansky ostrov Lampedusa a v reakcii na početné úmrtia imigrantov prechádzajúcich z Afriky do Európy požiadal európskych lídrov, aby posilnili podporu pre imigrantov. Musíte zmeniť